Takže čaute, za 2 dní idem do Paríža, zarezervoval som Disneyland, koncerty, zarezervoval som všetky atrakcie, ktoré chcem, aby sme videli, ale o koncertoch a o Disneylande frajerka nevie a som zvedavý, ako sa bude tešiť, aký bude mať na to svoj vlastný názor, ako bude reagovať, takže budem mať všetko natáčať a dúfam, že všetko pôjde podľa plánu a vidíme sa na ceste do Parížu. Čaute. Takže ahojte, som pobalený, idem za Eliškou a za 2 hodiny ideme na letisko. Dneska som ešte nespal, za posledné 2 dní som naspal asi 3 hodiny, nevadí. Ideme do Paríža, všetko bude jak má byť a vidíme sa tam. Jenny's in the room. Jenny, thank you, Jenny. Mafia. No, takže už sme v Paríži. Už sme tu. Rozbití sme z cesty. Ja som spal 2 hodiny cez celú noc. Už sme v metre, ale sme ešte tak trošku ďalej. Takže sme už v Paríži, ale na konci. Takže ešte máme čo robiť, aby sme sa tam dostali. Bude to trvať asi 40 minút. Vidíme na nejakú zastávku, ktorá sa volá Champagne. Či čo to je zastávka? Champs-Élysées, tam ideme a tam prestupujeme na jednotku. Uvidíme čo ako bude. Dneska sa musíme... Čo tu pri tom bol herec? Ale tak vyzeral. Dneska sa musíme ubytovať. A uvidíme. Majte sa. Ubytovaný, ideme teraz pri Louvre. Kde je Louvre? Toto veru není ono. Ono je tu vnútri. Kde? Akože v tomto pláne, za týmto. Tá pyramída? Áno. Eliška dostala náramok od Černocha. No, teraz sme v nejakom barku, neviem presne, kde sa to nachádza. Ale takýto západ slnka pri Eiffelovke, akože klobúk dole. Toto sme nečakali, že takéto dačo. Uvidíme. Väža. Tam je Eiffelová väža. Takže ľudia, sme na prechádzke, vlasy mi stoja, ale však to je jedno. Dá sa tými dverami prejsť, tu je tam. Áno, poď, môžeme to skúsiť. Jaj, tak dobre. No poď, Paris Hilton. No poď, čak čo? Jaj, to treba tiket? No. Dostali sme sa do múzea. Ideme to pozrieť. Galéria Edward. Toto borci, toto je akože čo? No. To je v pohode. Jedna takáto vec a ideme. Arrivederci. Bohví, či to tu má veľkú hodnotu, ale očividne má. Podľa vás ľudia, koľko to stojí? Takéto veci. Á, tam je aký obrovský luster. Ideme to pozrieť všetko. Tak ideme najprv preobraziť pozrieť. Á, tento, no, borci. Tento už vyzerá ináč, tento obraz. Ty koky. Tento oproti Eliške. Zaujímavé, že to kto maloval, nie? No ale toto je obraz. Ježiš Kristus. Toto je obraz. Ideme dole schodami, uvidíme, kde nás táto osoba zavedie. Čo, princezna?
Ty kokso. Borci, kukiska tam je. Ideme teď. Neviem, či to môžeme jesť. Can I eat here? Oh. Dobrá. Extrém. Dobrá, je pohoda. Dobrá bola. Takže ľudia, boli sme nakúpiť. Eliška si kúpila novú čapku a tričko, ja som si kúpil novú mikinu. Vedúci večerajú. Hi, say hi to the vlog. Ideme teraz ku Eiffelovke a uvidíme. Natočím nejaké zábery. Zajtra máme veľký plán, zajtra ideme do Louvru, potom ideme na Eiffelovku hore a ešte pobeháme obchody a musím si kúpiť ponožky, lebo nemám ponožky. Takže takto, no, prvý deň Paríž je úspešný. Ideme sa ešte niekam napapať, zajtra pôjdeme ráno do Louvru, potom pôjdeme niekam pobehať, potom máme večer zase Eiffelovku, ale pôjdeme hore. To vám všetko ponatáčam, ale už mám málo percent batérie na kamere, takže už moc možností nemám, ale točím čo sa dá. Čakáme teraz do 8, pretože bude blikať. Čo? Že bude blikať. Čo s ňou? No, že čakáme. A nechcel si to odfotiť? Chcel? Čaká, prečo si to nenechal? Neviem. No, bohužiaľ, Eiffelovka nezačala blikať. Nevieme z akého dôvodu. O 8 mala začať blikať už 8.07 či 8.08. 8.09. Dokonca. A nezačala blikať, takže dneska sme bez blikania, ale nevadí. Zajtra je tiež deň. Niekedy sa darí, niekedy nie. Dobré ránko sa praje. Ide sa na pečivo, alebo niekam to prichádzať. Eliška sa ešte pripravuje. Je 9 hodín ráno. Dneska som ráno mal ísť behať, ale bohužiaľ z určitých dôvodov, že som zaspinkal na budík, som neišiel. Ale veď zajtra sa ide na 100%. A no, idem vám to poukazovať. Ideme pozrieť nejakú pekáreň, musím si niečo nahodiť do navigácii, pretože vôbec neviem akože kam. Potrebujem si skúpiť ponožky a o 11. ideme do Louvru, takže tak. A inak už mám novú mikinu na sebe, ale teraz mám túto tašku cez seba jak trolo, pretože sa ponáhľam. No chcem čo najviac vidieť, tak išiel som čo najrýchlejšie von a uvidíme, že čo ako, tento čo robí. Ide, nejde. Keď nás púšťa, tak idem. Asi nás púšťa, kašľom na zem. Neviem, tu je to také, s tými autami také, že tá auto ťa pustí, nepustí, to je také chaotické trošku. No, nevadí. Idem nahodiť nejakú pekáreň a vidíme sa v pekárni. Nie, počkaj, Stevek tu jak ťuka. Bal. Nie, či to je dobré vidieť? Dobre. Normálne týpek tá hra. Gimbal sa to volá, sa mi zdá, to je tá taká staršia hra. Normálne to tam drtil. Drtil to tam jak blázen. Tu sme pred French Bastards. Uvidíme, čo to dá. No, toto už vyzerá ináč. Ja? Neviem, čo si mám dať, pretože má to dosť veľký výber. Takto to vyzerá. Stlačíme, či je dobrá. Prvý pocit z bagetky. To trošku. Dobrá. Extra. Mňa. Počkám na Elišku, nech sa ona za čo vybere. A ideme ďalej. Elinka prišla.
Tu sme, cookiesky. Dal som si nejakú matcha cookie. Dáme taste. Dobre. Daj mi ochutnať, nie jak včera. Dobrý. Jak matcha. Jak matcha, daj si ešte. No, dobrý. 10 z 10. Není 10 z 10. 10,5. Ja čo? 10,5. 7,5. 7,5. Dám pánovi, čo má psíka. 2 € aspoň. Každý cent pomôže, nie? Neviem, čo mi povedal po francúzsky. Keď viete, tak mi to preložte. Ja som povedal po slovensky, nech sa mu páči. Každý po svojom. No, sme v rade pri Louvre. Predbehli sme sa. Už sme v Louvre. Louvre. Poďme si dať čo ďobnúť. S plným žalúdkom sa lepšie pozerá, podľa mňa. Ukáž? Takýto tu majú výber. 9 €, to není ani veľa. Za 9 € to není veľa. Poviem vám takto. Bublinková voda stojí viac než bageta. To je dobrá halus. Alebo nie, že viac, ale tak voda stála 5 €. To dostalo, že 7, celá bageta. Ľudia, toto tu vyzerá jak v Harry Potterovi. Asi ideme správne. No, takže my ideme so svojimi. Chudák hlavu odťali. Mona Lisa tam je vzadu. Ľudia moji krásni. Tu je obraz. Toto musel Vlado Poradný namalovať, nie Monu Lisu. Monu Lisu mohol za 5 minút namalovať, ale toto? To je dobrý obraz. Tento je o dosť krajší za mňa. Všetci si ju fotia a natáčajú. Aj tak ja budem mať najlepší záber. No, už sme tady, už sme tu. Zabrže, jaký ty kokos. Jak zoborí sa. Povedz do tých stromov. To, že dnes to pozývaš na večeru na druhom poschodí. Nie, úplne hore pozývam. A úplne hore nie. No, ale ja si to spravím. Ideme zistiť, kde sú tie entrance. Ideme na výťah, ale išiel by som akože sa aj Vlade vymočiť. A tu máš schody a my nejdeme na schody. My ideme, tam je výťah. Ale tak čo si po schodoch? My ideme výťahom. Nie, kto by išiel po schodoch? Bol vrah čistý, podľa mňa. Aby aj nás neposlali. Vrácame sa späť do minulosti. Jak Eliška hovorila, že aký sprostý človek by išiel peši hore na Eiffelovku. No, na dvoch sa pozeráte. Na dvoch sa pozeráte. Lebo zistil som, že tickets, ktoré som kúpil, není sú na výťah, akože sú, ale až z druhého poschodia. Tam je, druhé. Ideme tam peši. A však nevadí. Všetko je tak, ako to má byť. Takže Eliška si môže povedať, že vyšlapala Eiffelovú väžu. No, kardio začína, lebo je pred nami asi tak, nepoviem hovadinu, 50 000 schodov, ale není to také hrozné. Aspoň si to užijeme. Aspoň si to užívame, s úsmevom na tvári. A ideme ďalej. Update. Už to nedávame. Nevadí. Pokračujeme. Môj strach z výšek začína byť čím ďalej tým väčší. A ešte horšie, viete čo? Potrebujem ísť na vecko. Keď to nebudem vecko, tak ma jebne. Výhľad peknúčky. Už ideme teraz na lift. Mám taký pocit, že som prvý Nitrančan, ktorý robí veľkú potrebu na Eiffelovke. Ak tu niekto bude, ozvite sa. Na Eiffelovke som asi prvý z Nitry, aspoň si myslím. Ideme kráčať na druhé poschodie, potreba vykonaná.
ideme hore. Úspešne sme sa dostali na druhú podlahu. Trošku sme zadýchaní, ale však to je normálne. Určite nejdem hore. Ideš hore? Idem. Bojíš sa? Strašne bojím. Čoho? Šok. Ty kokos, koľko ti to? Ja sa strašne bojím. Koľko? Ja strašne bojím. Poď dáme kolečko. Nechoďte sem nikdy. Iba tu je a straší tu bubák. Oko, akurát mykla. Dobre, Eiffelovka by bola. Ešte ideme hore úplne. No takže sme už vo výťahu. Ideme už hore na top floor. 120 metrov to je. 120 metrov odtade. Nech sa netlačia. No toto video bude obsahovať Nadávky. Eliškinu reakciu a taktiež krásny výlet. A taktiež veľa nadávok. Dobrá výška heli. 300 metrov. Fúha. To už je na mňa dosť veľká výška. A tlak, cítiš tlak v ušiach? Necítim tlak v kolená. No dostali sme sa hore. Fúka tu jak na Klondajku. Strašne to fúka. Ideme už dole, ale Liška sa nechcela predbiehať, takže tu budeme čakať do zajtra. Ale srandujem. Ja, už sme dole, pozdravujeme párik z Česka. Týpek mi požičal nabíjačku, powerbanku a ideme sa asi niekam najesť. Chceme pozrieť víťazný oblúk a ideme ešte do HMK a pozerať nákupné centra, takže vidíme sa. Skúšam AI okuláre, pesničky mi hrajú, teraz dávam menej zvuku. Počkajte, keď dám na hlas. A čo ide to? Počkajte. Urobil fotku? Ukážte to meta. Ukážte by sa mi hodil len tak zo srandy. No, vyzerám teda. Kto vie, ten vie, že som strašne veľký zberateľ voňaviek a že som do voňaviek blázon. Tieto som nikdy neskúšal, chcel som ich fugazi. Presne tieto som chcel vyskúšať. A BDK je značka, ktorú strašne obľúbujem a nikdy som ju neskúsil. Normálne tu majú voňavky v chladničke, aby mali lepší efekt. Nie je zlá, ale je dosť clean, takže za mňa solných 8/10. Vôbec nie cítiť. Táto žora by mala voňať jak smrť. Ortoparici. Voňa, jak viete čo nejak? Jelly beans volá, kedy tie grckové. Jak alkohol, fuj.